Sú tu nejakí aj moslimovia? Lebo ani tých by som nechcel nasrať. Z tých si dokonca srandu nikdy nerobím, lebo nechcem zomrieť, ale... Lebo vieme, čo sa stalo, keď naposledy niekto zverejnil karikatúru proroka Mohameda, tak takmer tretia svetová vznikla. Ale na druhej strane, každý jeden druhý deň sa objavujú v médiách fotografie a karikatúry Židov s veľkými nosmi a s takými tými pásami a v tých oblekoch. A čo my robíme? My sa obložíme výbušnínou, hej? A ideme odpaľovať budovy? Ne, my ich kupujeme. A potom predáme 5-krát drahšie ešte. Ale ono, celá táto hystéria s týmito utečencami, to je o tom strachu z toho nepoznaného. Aby ste vedeli. A preto si myslím, že my by sme mali akože komunikovať a spoznávať sa a diskutovať. Ako ja chápem a hlavne sa pýtať. Dôležité je sa pýtať. Ja chápem, že niekedy môžu byť tie otázky akože trapné. Ale to je súčasťou toho spoznávania sa. Príklad. Hej, bielý muž. Máš stres? Bojíš sa? Čoho sa bojíš? Hej, čierny muž. Čo robíš v mojom byte? Je to... John Lennon sníval, si predstavoval svet, ktorý bude o miery a v láske. Hej? Martin Luther King zase ten si predstavoval svet, ktorý bude bez rasizmu. A potom tam bol ešte jeden tretí muž, ktorý vymyslel lietajúci tanier, ten frisbee. Hej? On zase sníval, on sníval zase, že dvaja ľudia budú stáť oproti sebe a budú si hádzať ten tanier. Hádajte, ktorý z týchto troch ľudí uspel. Vieš, koľko brusníc sa zmestí do fľaše Fernetu? To nikdy nezistíš, kým neotvoríš nový Fernet Stock Cranberry. A život má šťavu. Vlastne dve.